Ahojte všetci, vítajte v dnešnom videu. Čiže dnešné video po dlhom čase konečne prinášam update ohľadom tejto sady štetcov, ktoré som kúpila už pred časom. Mala som možnosť vyskúšať všetky, predtým než sa mi robil jačmeň na ľavom oku a nemohla som. Osedy vlastne používam očný make-up. Ani špirálu, ani nič také. Mala som možnosť vyskúšať všetky, čiže vyjadrím sa ku každému jednomu štetcu. A samozrejme, dole pod videom nájdete odkaz na stránku, odkiaľ som to objednala, keby ste mali záujem o túto alebo hociakú inú sadu. Ešte predtým, než začnem, táto sada stala okolo 26-27 eur, plus poštovné. A majú aj lacnejšie sady, majú možnosť, aj, že si môžete kúpiť iba jeden štetec na vyskúšanie, čiže nemusíte vyslovene túto sadu, ale ja sa konkrétne dnes vyjadrím tomu, čo sa mi páčilo na tejto. Dobre, čiže začneme taštičkou. Veľmi sa mi páči, lebo napríklad keď sú v nej iba tie štetce, ktoré prišli v sade, tak je nezaberá skoro vôbec žiadne miesto, zaberá úplne minimum miesta, ale keď by ste chceli ešte zobrať za sebou ďalšie štetce, je v nej plno ďalšieho miesta, že by ste tam tie ďalšie štetce dali. Čiže toto je super. A celkovo nečakala som veľa tejto taštičky, lebo nevyzerá, akože je pekná, ten vzor je krásny, ale nevyzerá, že by... Nečakala som jednoducho od nej veľa. Neroztrhla sa ani nič, zapínanie funguje stále. Vzor sa nezošuchal, ani nič také. Štetce sa mi v nej nezničili, ani nezašpinili, ani nič. A to som s ňou testovala, nebolo to len tak, že sedeli mi doma na poličke alebo niekde. Čiže s taštičkou som veľmi spokojná. Čiže, lebo EcoTools často dáva ku sadám svoje štetce, dávajú takéto taštičky. A sú dobré. Nie sú tam len tak. Vážne sú dobré. Vážne som s nimi spokojná. Čiže to je vlastne prvá časť tej sady štetcov. No a teraz samotným štetcom. Čiže máme 3 takéto v podstate oboj strane. Čiže 6 štetcov máme. Najprv poviem, čo sa mi napáčilo na štetcoch, akože na všetkých, na celej sade a potom sa vyjedrím ku každému jednému. Nebojte sa, nebude to trvať dlho. Čiže celkovo tieto štetce kúpila by som ich len, ale odporúčam ich len len preto, aký pocit máte, keď si nanášate s nimi make-up. Je to ako keby nanášate si make-up a pritom sa s vami tulilo, neviem, 10 mačiatok. Keď majú takú úplne jednúčku srst a jednoducho je takýto nejaký pocit na tvári tma. A nie je to, že ja si vymýšľam, ale aj kamarátky, ktoré videli moje video a chceli vidieť tieto štetce naživo, asi proste vyskúšali si to len dotyk toho, tak boli, si úplne jak mačiatko, toto budem robiť celý deň. Čiže tie štetce sú neuveriteľne jemné a už len ten pocit, no aj sa teším, keď si idem nanášať s nimi make-up, lebo to je tak príjemný pocit, to je také niečo úžasné a jemné. Neviem viacej k tomu povedať, lebo jednoducho to musíte vyskúšať, musíte pocítiť, ale je to úžasné. Čiže už len kvôli tejto vlastnosti týchto vegánskych štetiniek odporúčam tieto štetce. Čiže ďalej, čo sa mi páči na všetkých celkovo, viete si, keď akože chcete si dať produkt na tvár, viete si zobrať úplne maličké množstvo, viete si zobrať viacej, čiže viete kontrolovať, koľko produktu si dávate na tvár. To sú moje prvé vegánske štetce, ktoré som vyskúšala predtým, s štetcami, ktoré neboli vegánske, som mala problém, že niekedy nedabrali, nechceli vôbec nabrať toľko, koľko som chcela, nabrali priveľa, alebo keď som sa aj snažila naniesť na tvár, teda produkt s nimi na tvár, tak ten produkt sa iba ponoril hlboko do štetca a potom bol celý štetec špinavý a na mojej tvári bol niečo, ale nebolo to také, ako som si to predstavovala. S týmito štetcami nič také nehrazí. Koľko si naberiete, toľko ste schopné dať na tvár, pekne to, netreba aj vyblendovať, ale rozotrieť do stratená. Viete, krásne, jednoducho, krásne, rovnomerne, to je to slovo, rovnomerne nanášať produkt a viete aj vrstviť. To je jedno, či je to, či by to bol licenka, alebo či by to bol púder, púdrový make-up, alebo bronzer.
úžasné. Čiže rovnomerne. A vy kontrolujete presne, koľko si zoberiete, presne, koľko si dáte na tvár, na ktorú časť, bez toho, aby ostávali nejaké mapy, alebo niečo také, nič také sa nedeje. Krásne, bezchybné, neuveriteľné. Neuveriteľné, ako tie štiece sú spravené, že toto je možné. Neuveriteľné, ako niektoré štiece sú zle spravené. Že toto by mala byť samozrejmosť, mám taký pocit. Čiže toto je, čo sa týka štecí, všetkých štecov. A ešte takisto sú veľmi jahučké, ako štece nebývajú ťažké, ale jednoducho je tu vlastne ručka z bambusu a do tej recyklovaných hliník, čiže sú ľahučké, ľahko sa s nimi narába. A neprekážalo mi to, že boli že sú obojstranné. Bala som sa, že mi to bude prekážať, ale vôbec jednoducho je to príjemné ich používať. Keby ste nechceli obojstranné, majú aj obyčajné vlastne, čiže iba jedna hlavička, štetca, a oni sú takéto maličké. Ja som si objednala, zajebila som sa do tejto značky, objednala som si dve ďalšie sady, iba jedno vlastne obyčajných, a sú takéto maličké, čiže mi chodiť aj do kabelky, a to mám kabelky už teraz, používam veľmi malé kabelky som si kúpila, čiže aj takéto maličké, 2-3 štetce sa mi tam vojdu. Čiže čiže úžasne sa s nimi najaša make-up, je to perfektný pocit. Sú ľahučké, sú maličké, výborne sa s nimi cestuje a ľahko sa čistia. Keďže ten produkt ide hlavne na tvár a neponára sa hlboko do šteca, veľmi, veľmi ľahko sa čistia. Ja ich čistím, snažím sa raz do týždňa a používam kokosový olej a šampón, buď tuhý alebo tekutý. A veľmi rýchlo vyschnú a používam ich ďalej. Vlastne ďalšie štetce som si kúpila aj preto, že kým tieto schnú, a potrebujem si niečo upraviť na tvári, aby som mala suché k dispozícii, aby som mala ešte nejaké. Ale veľmi ako sa čistia, lebo jednoducho ten produkt v nich neostáva zaseknutý. A aspoň tým viem, že ešte EcoTools má vlastne čistič, ale ja používam ten kokosový olej a šampón. A veľmi rýchlo vyschnú. Čiže som s nimi veľmi, veľmi spokojná. Po každej stránke v podstate. No a čo sa týka samotných štetcov, každý má vlastne na jednej strane má napísané, na čo sa používa. Neviem, či to budete vidieť takto, ale tuto je napísané. Skúsime to až takto. Tu je napríklad napísané powder, ako púder. Čiže táto konkrétna hlavička je v podstate štetec je na nanášenie púdru. Ja ho používam, alebo používala som ho na nanášanie buď transparentného púdru, alebo bronzera, alebo make-upu vo forme púdru. A bola som veľmi spokojná s každým jedným. Tak ako hovorím, bola som schopná nájsť väčšie množstvo, malé množstvo, vrstviť. Úžasné. Tvar šteca je veľmi praktický a takisto na čo chcem povedať, na krk sa to veľmi dobre nanáša. Čiže ako ťažko je niečo pokaziť na takomto šteci, ktorý je všeobecne nanášanie pudrových produktov. Ďalej máme, síce tu píše, že blush ako licenka, ale má to taký krásny tvar, tento štetec, že okrem vlastne licenka, myslím, že iný výraz by som mala na to používať, ste schopní nájsť aj rozjasňovač, veľmi jednoducho, lebo ten tvár toho šteca to dovoluje, lebo tak z boku je takých plochý v podstate, čiže krásne ste schopné naniesť rozjasňovač presne tam, kde ho chcete a nemať ho proste všade. Čiže presne takto. Alebo ešte, ak niekde inde si dávate. Čiže nielen mísenka, ale aj rozjasňovač. Iné som s tým neskúšala. Rozmýšľam, či ešte niečo iné by som s tým vedela. Dajte mi vedieť, ak ešte niečo. Ak som niečo vynechala. Dobre, ďalší štetec je tento. Tento je konkrétne na tekuté výrobky. Tu máme na make-up ako na foundation, čiže tekutý make-up. Štetec má veľmi pekný tvár, nevyzerá na to, ale je akože pevný, ale zároveň ohybný. Čiže viete s ním pekne nanášať po celej tvári. Sice vyzerá malý, ale netrvá. Nanášanie tekutého make-upu s ním netrvá dlho. Až ďaleko tak dlho, jak som sa zjakla na začiatku. A má taký príjemný tvár aj celkovo, nielen akože obrys, ale aj tá ohybnosť je jednoducho tak robená, že veľmi príjemne sa nanáša aj na krk, aj do stratená rozotiera, po celej tvári, veľmi pekne. A špecificky na korektor, špeciálne na korektor,
je štetec takéhoto tvaru, tak isto sa im veľmi páči tvar šteca. Páči sa mi, ako sa vyhrali s tým celkovo, lebo veľmi ľahko sa nanáša korektor, tie kuty. A ho napríklad aj tu, do rohu, tak keď ako chcem si zakryť kruhy pod očami a nechcem si zničiť vlastne make-up, na ktorý mám na očiach, tiene, alebo keď som si dala svetlý tieň na rozjasnenie kutikov, tak viem, som schopná nepichnúť sa do oka, to je tiež super, a pekne tam naniesť a takisto rozotriť to do stratená, jednoducho. Nečakala som, že tak dobre sa nebudú zakrývať, teda bude sa mi nanášať korektor tekutý na kruhy pod očami. Som veľmi spokojná. Dobre, čiže to bol druhý a tretí je vlastne na oči. Toto je ako eye shading, čiže celkovo na očné tiene. A druhý je na gelový očnú linku. Gelový očnú linku, výborný. Tento štetec je úžasný, lebo je tenký. Je úžasne tenký, je veľmi tenký, čiže veľmi ľahko, či už nanášate jedným ťahom gelovú linku, alebo takto postupne. Ďop, ďop. Veľmi ľahko sa spadlo mi. Veľmi ľahko sa s ním nanáša tekutá linka, spadlo mi druhýkrát. Čiže s týmto som veľmi spokojná. A čo sa týka tohto, osobne keby som si mohla vybrať, alebo jediná taká drobnosť, ktorá mi prekáža na tejto sade, je, že tento štetec je super pre tie z nás, ktoré buď si dajú iba špirálu, alebo iba jeden odtieň, jednu farbu očného tieňa, alebo odtieň na oči. A napríklad nepotrebujú si dávať na spodné viečko, alebo nerozjasňujú kutíky oka, alebo nepotrebujú vlastne to blendovať, neviem si spomenú na slovenský výraz na toto. Čiže keby som si mohla vybrať ešte jeden štetec, keby bol v tejto sade, ktorý bol napríklad, by bol vyslovene na túto tú oblasť, na horné viečko, alebo napríklad, že by sa z nejaký, s ktorým by sa ľahko nanášalo na spodnú líniu, teda na spodné viečko, aby sa s ním... Jednoducho, aby som sa mohla viacej vyhrať s make-upom, očným make-upom, lebo to rada robím, rada dávam rôzne farby, ja tie neviem to, kade ako, čiže toto je jediná vec. Ale ak buď ak ste začiatočničky, alebo keď jednoducho očný make-up nepotrebujete nejak riešiť, lebo máte neviem, krásne oči, alebo sa studujete skôr na bezchybnú tvár a výrazný rúž, tak s touto sa bude celkovo úplne spokojná. Ak sa budete chcieť vyhrať s očným make-upom, objednala som si ešte jednu sadu od nich. Vyslovene, je to 5 štetcov, je to vyslovene na očný make-up, jeden štetec, ktorý je tam úplne tenučký a maličký, čiže veľmi sa teším, keď už si budem môcť naniesť očný make-up a vyhrať sa s nimi. A o nich bude ďalšie video. Čiže celkovo, táto sada je úžasná, určite odporúčam, je perfektná. Toto je jediná vec, ktorá mi na nej chýbalo, ale celkovo, ak budete mať možnosť vyskúšať sadu alebo už len jeden štetec od tejto značky, od značky Ecotools, určite odporúčam, lebo tie štetce sú tak jemnúčké a robia znášania make-upu jednoducho radosnú udalosť, lebo je to neuveriteľne príjemné. Čiže, chcela som, aby toto video malo 10 minút, nepodarilo sa mi to, veľmi ma to mrzí. Ďakujem, že ste si našli čas, že ste si ho pozreli. Dajte mi vedieť, ak máte skúsenosti s touto sadou, s inými sadami od Ecotools, s inými vegánskymi štetcami, kľudne. Napíšte mi, prihláste sa na odber, ak vás zaujíma takýto typ videí. A prajem vám krásny deň, krásny víkend a týždeň a teším sa na vás v ďalšom videu. Čaute!